Teraz sledujeme princeznu, ako už použije svoj kľúč, ten sme vpísali do cestičiek, no a princezna teda opustila dračí brloch, no a práve sa blíži k ďalšiemu kľúču, ktorý sme vpísali všade. Teraz však nastal problém. Prišli sme na to, že keď princezna príde k tomu kľúču zo zlej strany, tak ju pošle presne na opačnú stranu, teda naspäť do dračieho brloha. Teraz vidíme, že opäť sa vybrala zlou stranou, lebo pre nás, ktorí už informatike rozumieme, tento príkaz červená, zelená, červená znamená opusti čiaru a choď vpravo. Teraz to pekne uvidíme. No a teraz sa práve princeznej podarilo opustiť ďalšiu hradbu, no a teraz odomkla ďalší kľúč, no a práve opustila dračí brloch. Veľmi pekné je, čo ste si určite všimli a čo je ďalším princípom tejto rozprávky, inak zabudli sme pustiť draka, aby lietal stále dookola, teraz naozaj nešťastne sa musel prihliadať tomu, ako mu princezná utiekla, ešte si to môžeme zosimulovať, celú tú situáciu, deťom sa veľmi páči, keď princezná prichádza, drak ju dobieha a práve princezná prečítala kód, no ale drak sa pekne otočil, ešte sa o ňu aj obšuchol. No a teraz sme videli vlastne presne to, čo sa môže stať. Predtým sa princezná vybrala na ľavú stranu, teraz sa vybrala na pravú stranu. Takže princeznej sa podarilo utiecť, dostať sa do kráľovského zámku. No a keby išla na ľavo, tak hovoríme, že buď by sa dostala do lesa, v ktorom býva princ, a máme tam aj svadobné obrúčky, takže to by mohlo indikovať, že spravila šťastie a dobre sa vydala. Na tomto sme pekne videli, že pokiaľ ten ozobot príde na čiaru, sám sa môže rozhodnúť, či pôjde doľava alebo doprava, pokiaľ mu to neprikážeme inak. Takže aj toto je jeden z princípov robotiky, ktorý na tejto rozprávke môžeme deťom demonštrovať.